Zastavte sa všetci ľudia, zobuďte sa, plesajte. Dnes sa nebo otvorilo, narodil sa Spasiteľ. Nemeškajte, utekajte. V Betleheme v jasličkách uvidíte malé dieťa zavinuté v plienočkách. Nemá postiel, perí močku, len slavu a samý chlad. Otvorilo náruč malú, chce nás všetkých požehnať. Maštálka je ožiarená, svetlo a spev z výsosti, volá všetkých oslavovať za zdrav Božej milosti. Prišiel z nebies na zem k nám, náš Spasiteľ a Pán. Príbytkom mu bola maštál a kolískou jasličky, chudobe žil a biedu trel náš Ježiško maličký. A v tie vianočné sviatky poviem vám iš karátky. Ježiško je narodený, tak nebuďme zarmútení, ale sa mu radujme a na slavu prespevujme. Znak pokoja si medzi sebou dajme, nech pokoj a bratská láska medzi nami je. Ja som malý vinšovník, zavinšujem a koník veľa šťastia rodine, nech všetko zlé pominie. Vinšujem vám, vinšujem na to Božie narodenie, že by sme ho mohli prežiť šťastne a lepšie osadožiť. Vinšujem už tento rok, požehnania na každý krok. By vás sused neobchádzal a suseda dobrá bola. Aby ste nám zdraví boli a o rok sa postavili. Poďakovať by sme chceli, že ste si nás vypočuli. A teraz sa uberáme, Ježiška vám nechávame,